Sudca špecializovaného trestného súdu v Banskej Bystrici rozhodol, že v súvislosti s Kočnerovou trímou pôjde do väzby 5 sudcov a medzi nimi aj Kočnerova, ako ju teda on nazval opička, Monika Jankovská. Obvinenia sa týkajú trestných činov korupcie, zasahovania do nezávislosti súdu a marenia spravodlivosti. O ďalších troch bude rozhodovať najvyšší súd vo štvrtok. Voči uzneseniu o vzati do väzby sme podali sťažnosť, povedal advokát Moniky Jankovskej. Myslím si, že to rozhodnutie prijala v poriadku, rešpektuje toto rozhodnutie, dodal Jankovskej právny zástupca. Ja sa vôbec nečudujem, že rešpektuje a že všetci ostatní to zobrali s pochopením, pretože takto majú karanténu v zariadení, ktoré si na rozdiel od obyčajných občanov nemusia platiť. Ale mne nejde do hlavy, že tam bolo 13 sudcov na NAKA, áno, Národná agentúra, tá kriminálna, kto im to zhromaždenie povolil. To v Rakúsku už by ich nemohli naraz ani zatknúť, lebo maximálne 5 ľudí môže byť naraz v jednej miestnosti. My by sme to ešte ako tak naplnili. Vraj no, to povolila Jankovská. No, ale po tej Jankovskej ja už začal som písať takú úvahu o justícii a tak. A názov už mám, bude sa volať O korupcii a opičke. Tušila som, že... Musíš to lepšie vyslovať z tej rúške, vieš, lebo sa to tak... Tak teraz sa môže vyhovoriť no, je to presné, na tú rúšku. Nemá byť a o opičke. Tak, a prečo áno. Nemá, prečo to o korupcii a opičke? Prečo? No, vidíš, a keď bolo aha. O korupcii a Kocúrikovi, to nemôže byť, sa priraďuje. Aha, tak čo ty si, to priamo... Z ústavu tak... lingvistického nie, opravuješ nás tu. Tento Jankovskej právny zástupca to nebude mať ľahké, lebo nebude zastupovať len ju, ale aj zvieratá. Lebo ak to budeme brať, že opička je ona, tak bude zastupovať aj ju, ale aj zvieratá. A to teda mu nezávidím, lebo na Slovensku zastupovať práva zvierat je veľmi zložité. Málo komu sa to podarí, najmä malých zvierat. Lebo veľké zvieratá sa tu oslobodzujú bez problémov. Chodia medzi nami pekne, slobodne. Ale sme im dali. Ešte takú podotázku, že ten, čo ju zastupuje, to je doktor práv alebo gynekológ. No, tak toto ti neviem. Toto ti neviem teraz. Kočné... Nechcem ťa zavádzať.